Srdečne pozývam všetkých zájemcov organovej hudby na môj adventný organový koncert, ktorý sa uskutoční 6. decembra o 16. hodine v koncertnej sieni Slovenskej filharmónie. Na koncerte oznejú diela Johana Sebastiana Bacha, Franza Lista, Josefa Boneta, Alexandra Gilmanta, Antalfy Žiroša a Charles Marieho Widora. Bude to repertoár veľmi pestrý, aj budú tam zaujímavé diela, najmä z obdobia impresionizmy, myslím na dielo Antalfy Žiroša a Josefa Boneta. Na záver málo hrávaná symfónia Charles Marieho Widora, posledné dve časti z tejto skladby. Takže všetkých zájemcov srdečne pozývam v nedeľu o 16. hodine.